Můžeš na začet? To si tedy způsob sebe, jak potřebuješ. Dobré. Zatiaľ sú na tom dobu. Zatiaľ to je 0-0. Hneď ak prídeme na ten model, keď prídeme tam, kde budeme prespávať, hneď ak tam prídeme, tak
Tak powiem o co innych nabiję te kamery. Zada, czy to jest pożyczona kamera albo nie? Pożyczona. Aha. Yeah.
si mi zjistě dále, co ty tam vůbec nejsi. Začni rozpráva, nic jiné. To bio. No máš to vyklusávaš, stále vyklusávaš. Zomri. Thank you.
Počkaj, zobrať na mňa kameru. Čo hľadáte? Tá je už vyťahnutá. Jaká? Nevieme. Ale videli sme, že vyberal nejakú loptu. Ja som to, ja som videl. Bratislavy. Ja bývam v dedine. On býva v dedine. Nevadí. Tam je taký krásny. Rozumíte nám všetko? Áno. Tomášku, byť prebera som na ňom. Dobre, čo dali to na chalani? Čo povedal? Nakoniec. To ani ja, ale ja som nechal. Jaj. Čiže dýchanie, či čo ja? Ja budem pozerať, či nejaké loptu neodkopnú tam, aby si nemohol. Aj tak bude na záberu. Ja sa pozriem, keď dohrajú, sa pozriem na záber, či jak sa tam odkopla. To by to nevidel. Zúber to na seba! Neprejde, Marek, dočali ho. Teraz získaj. Ne, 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 ne,